malo by to bežať. Sme live? Mali by sme vidieť, no. Ja len som neskontroloval, či tam bude vidieť na tej malej kamere. Ale malo by byť. A tú kameru máš dosť podmehúcky namierený. Podmehúcky. Spásfog, ja. A môžete dáliť ďalšie, že kajnšmetke. Ty si lingvista, počúvaj. Jaročer. Multilingvista. Ja, najväčšie, Jarov je po americké a ja po rakúsky. Počkej, toto tu dáme aktualizovať, Jaro, že by sme videli komenty. Hovorím, že ja viem príjmuje po rakúsky a ty príjmuje po americky. Teraz keď stlačí, už to pojím? Stlačuješ? Teraz keď stlačí, už to pojím? No. Ne. 80 ľudí. Či? 50? Nevidím na diaľku. Tak nech sa pridajú nejaké, že? 55. 52. No. Počkáme ešte chvíľočku, že by tu ľudia pribudli. Zároveň 4 minút, 35 je taký dobrý čas, čo hovorí. No čo keď náhodou práve ten, čo vyhrá, tak tu momentálne ešte nie je online. To sa nedostatočne teší. Tak keď som sa zapojil, tak do 29 som tam. Ešte by to nebežalo online a musím vlastne. Jak Chuck Norris. Už by som vypisoval, že už som dávno mal vyhrať a ešte stále nič. Ešte mi nikto nevolá. Je to vyhrať, Denis? Ja som sa neprihlasoval. Nie. Žubrenka sa tam ešte teba, čo? Nie. Mark Alexa. Áno. Ideš. A skúste tak vlastnejšie rozprávať, lebo on je tam. Áno, lebo máme tu jedno pripojenie bez mikrofónu. Ja, dobre. Máme síce 4 mikrofóny, ale... Ja aj tak, ale ten Facebook beží bez. Pre istotu. No dobre, tak ja si myslím, že ľudí tu postupne pribúda, tak mohli by sme aj začať a objasniť vlastne, že prečo sme sa takto rozhodli, ako sme sa rozhodli, že ich budeme v piatok večer rušiť. No asi nerušíme. Tak ja pevne verím, že ich nerušíme a že nás chcú pozerať hlavne tento krásny večer, pretože myslím si, že niečo také ako dnes večer sa tu udeje, bude historické na Slovensku. No ja si nemyslím, že niekto to ešte robil. No veď práve. Čiže... Sme unikátni. Sme trendsetter, počúvaj. Lingvista. Lingvista, trendsetter. Sme sa tu zišli, počúvaj, partička. No, ale aby sme to teda oficiálne odštartovali, takže pozdravujem všetkých, ktorí sledujú momentálne livestream na kanále L3E Pozitív alebo L3E Plus, ako sa vám to páči. A celý tento týždeň sme postovali posty, ktoré sme si aj vytlačili. Naša asistentka Ema, ktorú poznáte z adventného motokalendára, tak nám pripravila všetky 4 posty, ktoré boli vypostované od pondelka do včerajšieho dňa. Tieto 4 posty potom hodíme do helmy, ktorú tu mám tiež pripravenú a mikrofón v ceste. Do tejto helmy, takisto ako počas adventného motokalendára, hodíme posty. Sa to tam premieša. Tie 4 listy. Tie 4 listy. A ak zase vyťahneš post, na ktorom je tvoja motorka. A tak samozrejme, že vyťahneš. Tak sa to hodím o zem. Lebo v adventnom motokalendári si vyťahol svoj vlastný post. Čo bol pre mňa dosť veľký šok. Áno, čiže... to ťažko vysvetľuje druhým ľuďom. Práve, vysvetli to. Potom sa to ťažko vysvetľuje, na to som teda aj ukazoval, že teda sú tam aj tie ostatné a nielen ten tvoj. Takže tentokrát na tých 4 postoch, ktoré sme mali, tak ten prvý bol vlastne, kde boli Dragstre od Italjetu, ktorý je jeden z partnerov. Potom druhý v poradí bol post, kde bol Jaro Černý na BMWčku na tej S1000 RR, na ktorej robí aj inštruktora. A tretí post bol vlastne Bohuš Bocian, ja už ani neviem, ak ti mám hovoriť. Pozdravujem, Denis. Vy ho síce nevidíte, ale tiež je tu a... Alebo chalani... Klokan, píše meno Klokan.
A proste ten tretí post, ktorý bol, tak bol práve on na motorke od vás, na tej 300-ke. Tuším, ktorú ste spomínali počas adventného motokalendára, keď sme sa tu rozprávali. Naša obľúbená motorka. A posledný post bol vlastne, kde boli skombinované všetky tri fotky dokopy. Takže tieto posty hodíme potom do tej helmy a vyžrebuješ jeden. Následne z toho postu hodíme link do systému, ktorý potom vyžrebuje výhercu. Takže takýmto spôsobom bude prebiehať samotné žrebovanie. A mohli by sme zopakovať aj to pre istotu, že o čo vlastne sme súťažili, aby si... Tak súťažíme o letenku, ubytovanie, jazdu na Dragstri celý deň s tebou. Teraz neviem, či sa budú tešiť, alebo... Tak musia sa tešiť, lebo ty to zdokumentuješ, urobíš im pekné video na pamiatku. Tak, budú mať podľa možností pekné video z Valencie. To určite bude pekné video do prístavu, také industriálne. A ďalší deň, posledný deň si zajazdia na našej motorke vo Valencii Ricardo Tormo. Posledný deň znamená v stredu. To už vieš ty lepšie. Nie, útorok. Lebo v nedeľu, už som z toho dopletený. V nedeľu 5. februára sa letí zo Švechatu do Valencie. V pondelok je teda na programe tá jazda na Italjete, ktorý možno tu na vidíte v pozadí. Jeden z týchto. Jeden z týchto, alebo jeden z ďalších. A to je pondelok a v útorok teda sa jazdí na okruhu. Tak. Na vašej motorke. Áno. Jednej z vašich. Ja, tak ktorú si vybere. Tak a hádam ostal nejaké celé. Ale tak berej sa ich tam dosť. Keďže je to vaša posledná zastávka počas tohto španielského tripu, tak dúfame, že nejaká ostane v celku. Ale tak berú sa nejaké navyše, tak maximálne to nebude Yamaha, možno to bude ten Bavora. A keď nie, tak bude pitbike. Ale máme ešte nejaké oválky v zálohe, takže určite... Na niečom sa určite prevezie, nie je problém. Takže toto všetko sa udeje počas toho pobytu v Španielsku a následne potom v stredu je odlet naspäť z Valencie do Švichotu. Čo som zabudol? Na večeru s Jarom Černým. To najdôležitejšie, prečo podľa mňa 90% mužov a žien sa prihlásilo do tej posúdne. 95,2. Áno. Ja som si síce pre istotu tiež zavalil večerné šaty, ale verím tomu, že niekto dnes vyhrá. Ale tie boli pekné ináč. Dlho som hľadal v obchode, kým som si ich vybral. Ja si myslím, že si ich mal v skrini. Boli také tematické, vieš, do Španielska, kvetinkové. Takže asi tak. No a čo sme ešte nespomenuli, je vlastne jedna veľmi dôležitá vec. Kopec ľudí mi napísalo na Instagrame ohľadne fejkového profilu, ktorý bol vytvorený s malým rozdielom. Bolo tam skoro rovnaké identické meno ako na tomto profile, akurát, že tam bola jedna bodka. Ľudia, akúkoľvek súťaž, či už čo sme robili v minulosti, to znamená adventný motokalendár, či už táto súťaž, alebo v budúcnosti, ak nejaká bude, tak vždy to budeme robiť rovnakým štýlom, ako sme to robili doteraz, ako to robíme teraz. Na našich otvorených profiloch, po prvé, a po druhé, tých ľudí budeme my priamo kontaktovať, či už takto live, sa pokúsime z italjetáckeho profilu, keďže na mojom profile beží momentálne live stream, tak neviem volať, ale z italjetáckeho profilu skúsime zavolať výhercovi, alebo mu napíšeme správu. Nikdy sme nepísali a nebudeme písať z nejakého zamknutého profilu s tým, že stiahnite si aplikáciu, pošlite SMS-ku a tak ďalej. Robíme to transparentne, takisto... Vložte bankové údaje, debetná karta. Áno, pošlite nám rodný list a podobné veci. Toto nikdy nebolo, nie je a ani nebude. Takže dávajte si na to bacha, pretože náhodou vás niekto môže veľmi škaredo obabrať v našom mene a to by sme neradi. Hlavne základ my nie bereme, ale my dávame. Veľmi podstatná, veľmi múdra veta odznela práve, takže... To sa zmenil trošku.
No lebo mám taký pocit, že by veľa ľudí nečítalo podrobne tie naše popisy alebo nepozerali všetky tie videá, ktoré tu boli. Takže preto považujem za dôležité to ešte raz zopakovať, že ako náhle sa bude diať v budúcnosti ďalšia takáto súťaž, tak verte tomu, že budete priamo, buď už, či už z tohto profilu alebo z Italjet.sk, proste normálny profil, otvorený, žiadne takéto šmeliny, fejkové účty nezakladáme a neodrbávame. Takže tak. A posledný bod, ktorý by som ešte rád zmienil ohľadne toho celého tripu. V jednom videu som to spomínal. Ak náhodou by niekto vyhral, kto nemá kompletné moto oblečenie vhodné na jazdu na okruhu, tak Monkeys Moto/Italjet.sk vás oblečie, len je potrebné, aby sme to doriešili ešte dnes. Čiže ak výherca sa s nami spojí, ak náhodou nebude teraz online počas tohto live vysielania, tak bude môcť byť oblečený kompletne od hlavy po petu. A pokiaľ by teda nemal motokombinézu alebo boty alebo čokoľvek vhodné, čo je na ten okruh, tak ho oblečieme. Len treba to doriešiť ešte dnes, respektíve cez víkend, aby sa to stihlo poslať. Áno, určite áno, lebo však my nakladáme v pondelok už motorky, útorok už sme v Prahe, tam nakladáme ďalšie motorky, tak už to z logistického hľadiska nebude možné. A brať si to do lietadla, tak asi to trošku predraží letenku. Veď práve, že jednak to je predraží celý ten trip a tú výhru. To je jedna vec a druhá vec je aj tá, že aj pre neho to bude jednoduchšie, ale pokiaľ si to dá poslať jednoducho. Tak hádam sa prihlásil len taký, kto má. A kto jazdí na motorke vôbec? Tak pevne verím tomu, že to vyhrá niekto, kto aspoň jazdiť vie. Áno. Aj keď ešte nebol na okruhu, aspoň aj jazdí pre Boha. A ideálne by bolo, keby vedel aj na okruhu jazdiť trochu. Áno. Čiže mám taký pocit, že sme spomenuli všetko dôležité, čo sme len mohli a mali. A mohli by sme pristúpiť k tomu, že teda do tej našej obrendovanej italjetiackej helmy hodíme tie posty. Ja som sa bál, že dojde bod 10. Bod 10 bude až na záver. To nechcete vedieť, čo je bod 10. Čiže mám helmu, všetky 4 posty, rozdielne, aby to každý videl. Ja to tam hodím, premiešam to. Jaro sa otočí opačným smerom, siahne do helmy. Počúvať, ty a tvoje mená, ja som ináč žiadno, keby si chcel. Ale ináč, akože, pohode, normálne ale taký vizitky tam urobil, alebo také, vieš, také. Kokos, prečo? Ale prečo pohode. Vždy v live streame? Ale celý čas, keď sa rozprávame, hovorím ti správnym menom. Asi áno. Čiže napísané, že to je Jano. Áno. Tam na hoteliku. A môže šepkárom mu treba nejaké národné divadlo do miesta, vieš. Čiže, dva. Máš post? Na teraz som zvedavý, aký som videl. 19.1. Je to posledný post, ktorý bol uverejnený. Takže včera. Všetkých. Áno, čiže sú tam všetci partneri na tom poste. Robil som to diplomaticky. Zmenil si sa. Evidentne áno. Dobre, takže asistentka Ema, môžem ťa poprosiť o jednu vec? Počúvam. Zbehni prosím ťa pre ten telefón, ale dávaj pozor, lebo je tam aj GoPročka položená. Aha. Takže tú GoPročku prehoď dozadu. Aj tých 10 000 eur daj na bok. Ten úplatok, ktorý nám poslal výherca, ktorého teraz vyžrebujeme, ten posuň, daj kde do rohu, nech ho nie je vidieť. Naozaj, posielať niekto úplatky? Skúšal? Nikto? Tak povedz na rovinu, nie? Že na rovinu, peniaze mi nikto nenúkal. Ale a čo ti núkal? Núkali mi motorku na týždeň, sa by pozdravujem. A akú motorku na týždeň? Hayabusu. Oh. Počkaj. Tak. Aspoň to vieš. Turbo, Hayabusa, turbo. Takto to vieš natočiť. Super. Ale to je pohľad. Že by tam to bolo vidieť. Hayabusu mi ponúkali a Oliver, ktorého pozdravujem tiež, mi... Ježiši Kriste. Nezapol som nahrávanie zvuku. Nie, nikto nič neponúkal. Na záznam.
Ale už nevadí. No, čiže to je tento post. Vezmeme si link. Otvoríme si software na žrebovanie. Ja neviem ako ty, ale ja som strašne nervózny. Ja nie som. Poprosím ťa, rob to ďalej ty. Ja? Áno. Tu len si klikneš Find my post. To je, krok, ja to je krok jeden. Ja krok jeden. To je krok jeden. A, dobre. A teraz len daj, že štart. Ja odpadnem. Aj dlho to ešte napína. Asi veľa ľudí. 5. Žena alebo chlap? 3. Žena alebo chlap? Hovor. Žena. Bude to žena určite. No. Dimirs. Nepoznám tú osobu. A podľa fotky tiež. Povedz nám mi deka. Dimirs a potržník. Takže MK. Asistentka naša. Počkaj, čo dole máš? Sofia Remišová. To... Aha, počkaj. Ty si starší, ty už nevidíš, vieš. Ale to je jej meno, alebo tú osobu označila v komente? Lebo tam ja ti vyhadzuje to... To je, áno, tam ti ukazuje to, koho ja označila... Môžem zaberať aj kamarátku, ne? Ja budem mať... Tak vravel si, že máš dosť miesta v kamióne. No tak hej. Počkaj, položím telefón naspäť. To bude ťažko vysvetľovať, ale... Tento telefón... No už ani nie, po tých gumách, čo som videl, čo sa berú, tak... Toto dám nazad. Ježiši, hodil som sem očkom na displeje a vidím tam samých smutných smajlíkov. Prekvapených smajlíkov. Nemôžu všetci vyhrať. Idem skočiť z balkóna, čus. Nerob, prosím ťa, neskač. Nech predtým prevede všetky peniaze na Janata Racing, budem diktovať číslo účtu. Nech prevede peniaze na teba a... A môžeme urobiť ďalší takýto skvelý projekt. Áno, áno. Našla si ju? Našla. Dobre. Počkaj, ešte jedna veľmi dôležitá vec. Vravali sme v podmienkách aj to, že musí sledovať všetky tie účty. Takže to musíme skontrolovať. Takže skontrolujeme naspäť, či náhodou sa nestane zázrak a nevyhrá niekto iný. Tak neskáč. Neskáč ešte, počkaj sekundu. Počkaj. Takto. Sledované. No len keď je to ona... Oh! Ale prečo túto osobu nesledujeme? A má zamknutý profil. To znamená, že ona sa musela pridať len teraz krátko. Lebo predtým, než by sme začali žrebovanie, tak toto. Som mal požiadané všetkých. A vraveli sme to niekoľkokrát aj vo videu, že na zamknuté účty pošlem žiadosť, pretože ako náhle nebudeme vedieť skontrolovať, či tá osoba nás sleduje, tak ideme ďalej. Takže ideme ďalej, no jasné. Čo mám? Bohužiaľ. A je to sú tak? Sú tu všetci partneri, takže sa opýtam, či hľadáme ďalej, ja ďalšieho, alebo... Ja to neviem, ako hľadáme. Dimirs. A potržník za tým. Tak boli nejaké podmienky, ktoré sa majú splniť, nie? To je môj názor. No, veď práve. No, to nejak funguje. Tak musíme byť férovi, vieš, ale nejako. Ale nemám tu, je to zamknuté. Áno. Ale nemám to ani zo správy od neho, čiže... No, veď práve, že nesleduje, nesleduje tým pádom ani vás. Ten, kto ťa označil, tak to ti príde zase do správy, no. Takže toto nemám, takže to nebolo to OK, správne. Jano vraví, že tiež ju nemá. Nebolo to správne, lebo tu by som mal správa. Mňa síce sleduje, ale tým, že má zamknutý profil a pritom celý týždeň som robil to, že každý, kto mal, každý, kto pribudol a dal mi follow, tak som ho začal sledovať tiež. Mňa hej, u nás je. OK. Mňa je, áno, je súkromný. No. Nie, ale ja mám akože, takže ja som bol označený určite, lebo ja ju mám. Ty ju máš, Jaro ju nemá. OK. Jara sleduje. Ale... Das, keď je to zamknutý profil, tak sa to dá pozrieť jedine, takže si otvoríš tie účty a pozrieš si sledovateľ. Chceme takto riešiť, alebo budeme to riešiť tak, ako sme vrali na začiatku?
Ja si tiež myslím, že sú nejaké pravidlá. OK. Dobre. Ako mrzí ma to určite, alebo nás to mrzí, ale boli pravidlá, že má byť odomknutý účet, ne? Dobre, nie je to na mojej hlave. Odhlasovali si to všetci. Čo, ten Ujo tam musí ešte za tým. Ujo, za Italjet. Tak dajme tomu profilu 3 minúty, ak sa nám ozve. A nech teda si ťa pridá okay. Do L3-e, keď to pozerá, aby to naozaj bolo spravodlivé. Tak, sme to viacerí, každý má podať svoj názor, jasné. No mňa sleduje, lebo... Nemá prezdielaný ten profil. Nie, veľmi to skontroloval, lebo má zamknutý. Má zamknutý, o tom, ale to Ivan hovoril, že... To bola podmienka, aby bol otvorené, aby sme to vedeli skontrolovať. Ani nie, že otvorené, ale počas celého týždňa, každý, kto mi pribudol, alebo každý, kto označoval, respektíve zdieľal, tak som dával žiadosť na ten profil, aby si ma pridal, lebo som to niekoľkokrát opakoval, že počas toho livestreamu si kliknem na ten jeho profil. Klikneš, aby to bolo prehľadné. A si to pozriem, áno. A túto osobu očividne nesledujem, respektíve... Možno, že som jej poslal tú žiadosť, ale neodsúhlasila, lebo má zamknutý profil. No, to, tomuto sme sa chceli akorát vyhnúť, nie? No a ľudia sa tu už hromžia, že pravidlá by sa mali dodržiavať. A je to pravda zase, no. Ďalší ľudia sa budú na nás znievať. OK, tak poďme ďalej. Tak ako sme vraveli predtým. Ako? Že nesleduje teraz ona, oni, to... Dobre. Live, takže... Keď nesleduje, tak sa nemá. Vyťahneš ďalší post, alebo žrebujeme z toho istého postu? Peťo, povedz aj ty svoj názor. Vyťahneme post, teda niekto je naozaj, nech majú všetci rovnakú šancu a... Boli pravidlá dané a malo sa to byť tak, ako to má byť. A... Súhlasím. Ako... Tak. Druhí ľudia môžu byť urazení voči tomu. Súhlasím, čiže dúfam, že ten, kto chcel skákať, neskočil. Na druhý krát si vyťahol svoju motorku. No tak. Takže... A tam bola chyba na začiatku hneď, vieš, že som zle vyťahol. Chcel som byť taký diplomatický. Si sa zmenil? Zmenil som sa. Nevyťahol si svoju motorku. Ja robím vyťahol sám seba. Dobre, takže máme druhý post. Poprosím ten telefón, aby to bolo opäť vidieť. Pošlite aj balíček kozmetiky. Poďme ďalej. To je dobre. Mám taký pocit, že ľudia si začali hľadať jej profil, lebo niekto tam napísal, že pošlite jej deku, keďže tam hlavu má zakrytú na tej fotke s dekou. Ale kozmetiku ďalší tu vidím. Vlastnímu toho nejak poznám. Dobre. Takže. No tak. Teraz všetci, vieš, teraz všetci kompletne si vieš. Dávali na to pozor, aby sa to nestalo. Všetci, čo mali zamknuté profily, zrazu ich majú otvorené. Áno, no, počkej, otvorené vidne. Všetky okna v dome. Štartnem software na novo. Že ten, čo skákal, vieš, tak zachytil sa. Toto sme mali predtý... Kopírujeme tam. Teraz to bude chlap. Aktuálny. A môžeš to znova odštartovať. Počkaj, ten mikrofón dám preč. Zabudol som zapnúť nahrávanie. Na... Ale poďme s ľavou rukou, lebo keď som išiel na matriku, tak mama mi povedala, že chod s ľavou rukou, to je od srdca. Taký som bol v strese z toho, kto dnes vyhral, že som zabudol zapnúť nahrávanie na záznam. Takže zase budeme mať taký kvalitný zvuk na YouTube. 4, 3, 2, 1, teďkom, hneď. A keď bude znova tá istá osoba, Sabi 199. To je ten, čo ťa chce uplácať, nie? Asi áno. To je zás neplatí. Je to aj obusa, aké dobre vidím. Ježišmaria. Oče, toto som vás nemal na začiatku hovoriť. To si nemal, ani som sa ja nemal. To je korupcia. A dokonca som pred chvíľou zazrel jeho komentár, že pošlite jej deku. Áno, áno. Tak je môže poslať na svoje náklady. On to písal, sa mi zdá. Počkaj, idem sa pozrieť. Ale deky nemáme. Deky. Áno, to je on. Pošli jej deku. Sabi!
No Savi, tak zober telefón do ruky a čakaj. Tak dúfam, že teda tá Hayabusa platí. To ešte nevie, že ty robíš denne 500 km. Krát 7. Môžeš robiť generálku potom, keď má otvorený motor. No dobre, tak máme to za sebou. No volaj, nie? Volaj. Na video? Ako chceš. Počkaj, môžeš sa tešiť, nedáte mu minútu, vieš, nech sa upodničí. A môžeš ešte kúpiť do Dajchmanu deku. Do Odoisku. Ja už som veľakrát vravial, že ak náhodou vyhrá niekto, koho poznáme, tak som safe, lebo máme systém na to ošetrený. Savi! Počkaj, dám... Dobrý deň. Vlastný máme. Ja mám. Že by ťa počuli ja, aj ostatní. Sice ťa asi nevidia teraz, ale tu je. Voláme mu. No. Ale teší sa asi. Vyzerá, že áno. Že mu vyskočí srdce. No, blahoželáme ti. Gratulujeme. Gratulujem. Počúvaj, mohol by si potom verejne dať prehlásenie, že tú motorku zatiaľ nemám od teba na zapožičanie. Nie, že si potom budú myslieť, že ozaj to bol nejaký odrob. Už ti ju dám na mesiac. Dobre môj, tak... Po tomto livestreame, ako náhle skončíme, tak ťa poprosím, aby si skontaktoval buď mňa, alebo Italjet.sk, lebo potrebujeme doriešiť ďalšie veci, tak ako letenku a všetko okolo toho. Ubytovanie už máš, takže spať budeš mať kde? V kamióne je dostatočné miesto, si myslím. No, jasné. Máme veľa gumy, mekučke, dobre sme si. Mekučke sme si. Takže tak. OK, tak potom cez víkend by si mohol dobehnúť, doniesť svoj výstroj a Jano? Ku mne. K tebe? A napíše Janata Racing, tam ti číslo, zavoláš, dajú sa všetko ku mne. Žiadny problém. OK. Vy vyzeráš, počúvaj, taký zaskočený trošku. Ďakujem, ale aj potešili ste ma. Full gas teraz, Lana. Celý večer. Celý večer. OK, drž sa. Čauko. Sám sebe si si prihápol rieku z toho Hayabusa, čo? Tak... A čo dostanem ja? Ja viem. Odlož ten mikrofón, som ti rád, že zabudol som záput na nahrávanie. Tak dobre, ale páči sa to. páči cítim, sa ti to. Cítim sa jak sci-fi, jak mimozemšťan, vieš? Sci-fi to asi nepozerá. Akože, počuaj, je to také iné, vieš, do tohto mikrofónu rozprávať ako do toho chupatého. Aj keď to chlpaté má tiež čo do seba, vieš. To áno, to je Jaro. Aj keď už naša generácia nepoznáme chlpaté moc. Neviem ako ty, ale ja som vyrastal na takých žolíkových kartách, kde boli... Ja si na chlpatom. Malé ženské z 80-tych rokov. No tak to ja nie. To som našťastie ma to minul. Ale videl som ja nemecké porno, som raz videl, takže to mi tak chlpí. Ja, šnela. No dobre, tak šnela, mali by sme to asi ukončiť, lebo už sa to začína zvrhávať a 10. bod nám v produkcii poznačili, že tu bude nejaký striptease. Neviem, či narážali na teba, alebo na Peťa z Italjetu. Neviem, či na mňa by bol niekto zvedavý. On je taký tichý spoločník tu, nikdy sa neukazuje na kameru, tak asi by sme mali spraviť nejakú after party. No Peťo bude na nejakom budúcom... projekte. Sedieť na miesto mňa. Na nejakom budúcom videu. No dobre, Ľudkovia. Ďakujeme vám, že ste sa zapojili do tejto súťaže. Že ste to komentovali, zdieľali, lajkovali a všetko okolo toho. A verím tomu, že ešte nejaká takáto podobná súťaž alebo nejaký projekt spolu uskutočníme. No mňa už napadol. Na marec, apríl ma napadlo niečo, no. OK. Ale... Tak nerušte odbery. A tiež celkom dobrý nápad. Nerušte odbery, pretože ak nás budete sledovať, dozviete sa, o čo sa jedná. No. Dobre hovorím, či? Súvislo. Hej, až mi je to divné.
dáme nejaké video a keď budeme mať, neviem koľko sledovateľov viacej, či nám to stúpne, tak možno, že by sme tam dali niečo. A má na to už to tu mám tu v hlave, ale nemôžem to povedať. Aj by som to chcel povedať, ale nemôžem to povedať. Ja veľmi dobre viem, ako sa cítiš, pretože ja potom, ako som sa dozvedel, že ideme spustiť tento projekt a mal som vydržať do nedele, tak som ten celý týždeň... No na mňa, bol aj nátlak, aby som to povedal, no. Hej? No. A chceš to povedať? Že nie, povedať? Jedna, nie, predtým, tu sme medzi, súťaž. Čak tu sme medzi sebou, medzi štyrmi očami. Medzi štyrmi? Počkaj, to sme štyri, ale sme tu štyria, ja, ty, ja. A my. Čiže... A my, áno. No dobre, tak potom, keď nechceš, tak ešte nerobím. Nie, to dáme neskôr, dáme po Španielsku nejaké video a tam si to všetci, keď tam budeme sedieť pri nejakom stejku, dúfam, že dojde aj Peťo a vymyslíme niečo nové. OK, dohodnuté. A mimochodom... Píšu vám tam ešte, že či podmienky spĺňa výherca. Vidíš, dobre. Výherca spĺňa... Výherca určite spĺňa podmienky, pretože vzhľadom na to, že sa poznáme, a som mu písal, že čo musí splniť, tak hneď vtedy išiel odklikávať všetkých, takže... Ja som videl tiež. Môžeme to skontrolovať, môžem vám to ukázať na kamere, ale... Máme tu, že sleduje Italjet, Okruhári, Jaro, L3E Pozitív, Janata. To je asi... To sú všetci tí, ktorých mal. Pravím, on sa ma pýtal predtým, než by vôbec tá súťaž začala, že čo má vlastne robiť. Takže som mu nakázal, aby sledoval všetkých. Čiže sme videli, OK. Ale počkaj, Sabi keď má Hayabusu, no. Tak by mohol ho dojsť na nej, však to je jak lietadlo, ne? No. A ty budeš sedieť vzadu. Pôjdeš natáčať. 3 kg na Deutsche Autobahneš. Dnes večer mám v pláne objednať Insta 360 alebo GoPročku 360, takže budeme mať taký záver z toho, že bude aj to, ako vyštartuje a ako ma stratí. Keďže on jazdil drag race, tak myslím si, že to by bol taký odpich, že no, jasné, tak to asi by som ostal no. Na rošte. A mám tam nejaké z kamionu nejaké turbo, že by sme to mohli... Môžem to poriešiť. Nedávno som dával jeden post, že keď bude 2000 odoberateľov na tomto kanále, tak niekto z vás získa len tak helmu na túto sezónu. Chýba 150. Takže ak sa trošku posnažíte do konca mesiaca, možno ešte bude ďalšia nejaká, ani nie že súťaž, stačí, že lajknete potom ten post a niekoho vyžrebujeme. A ak budú pribúdať ďalší followery na stránky partnerov, tak ako tu už avizoval náš hlavný sponzor. Takže by sme niečo na začiatok sezóny, na nejaký taký rozbeh. Aby som tak napovedal. Sabi, jo. Sabi, je mi to ľúto. Zober si ti večerné šaty. Áno, je s tebou. Jak so mnou. Nie. Podmienka bola, že ten, čo vyhrá, ne? Ja, ozaj, tak pôjde s Jarom na večeru. Áno, ale Jaro povedal, počkaj, nie. A Jaro povedal, keď tu bude ísť žena. A keď tu bude chlap, tak ideš ty. Nie, tak povedal, že pôjde s Bocianom. Ne. Alebo ty si to hovoril. Už vykrikuje, že ne. Áno, ale ženy som. Ty si povedal, že je mladý liberálny, že on pôjde. Ja si to veľmi dobre pamätám. Počkaj, Sabi, čo robil dragster? Dragý robil? No tak počkaj, pojď so mňou, budeme vysvetľovať, alebo ja štarty všetky pokazím. Tak pojď so mňou. Dobre, tak potom máme poriešené, kto s kým pôjde na večeru. Ľudkovia, ďakujem, že ste tu boli, ďakujem ešte raz za vaše úsilie, ktoré ste museli vynaložiť počas tohto týždňa. Nech sa páči. Počúvaj, ja mám taký pocit, že Sabi by zúhlasil s čímkoľvek, keďže vyhral. On by sa nechal asi ukecať na hocičo. Mne tu ti komentáre nejako neskáču. Sa tu nejak... Sa zmenil asi. Aha, ne, sa mi tu zaseklo. Všetci pochopia. Je mi ľúto to jedine, že keď dáme uložiť tento livestream, tak tie komentáre tam nebudú, pretože ja som to nestihal čítať počas toho a možno by sme sa... Ja som tiež len zo pár, ale akurát som videl tú kozmetiku, ale tú kozmetiku tu by sme mohli naozaj. Kozmetiku? Nie. Viete, prosím. Niekto tu chce striptease do správy, že by sme poslali. Do. Chlapa alebo žena? Žena. Tak ja ho ideš. Niekto,
A tak ale to je skôr od chlapa by som to rozobral ťažšie. A niekto tu píše, že Jaro veľa zje, on asi by nemal ísť na tú večer. Jaro. Áno, vlastne mi píše, že áno, bol to Bocian, kto mal ísť na večeru. Ne. Takže dobre si to pamätám. Tak. A on na teda to šikanoval iba. Marek, černý. No dobre, tak teda Sabi napíše, že nechám sa ukecať na každú Bolovinu. Dobre, ja len počkaj, to prebehnem, počkaj, či náhodou. Áno, myslíš, aby si sadol za Jara, myslíš? No? Sabi. No? Sabi, povedz. Sabi, by si si za Jara. Povedz ty, sadneš si za Jara? Ja by som si nesadol. Áno, to si hovoril už v advenom autokalendári, že ty by si si nikoho nesadol. Za nikoho na svete. Mňa Jaro tiež ukecával, že by som si s ním sadol na dragster a že sa prevezíme po zadnom. Ja, ešte stále váham. Ešte stále váham. Španielsku zmeníš názor. Bojím sa, že v tých večerných šatách, keď padne, tak sa mi potrhajú. Počuj, po dvoch stejkoch a litri červeného vína. Keď Jaro padne, ale schudol teraz, takže... Čo je, ale my keď padneme, sa rovno zabijeme. Tak rýchlo poďme. Podľa mňa toto nikto nepočul, ale Jaro vraví, že nemusím sa báť toho, že by sme padli, lebo ak padneme, už si to pamätať nikto z nás nebude. No, takže... A ja Peťev DSM skúter, aby sa rovno poistnul, udalo za všetko sa opravil. Až doma. Až doma. Ešte to prebehnem. Že cez to chlpaté lepšie počuť. No, máme tu odborníkov. Máme tu porozmýšľa, ale určite nie poradka. To bude nejaký špecialista. Za nikoho, ale porozmýšľam. Ale určite nie je poradka. Také poradky, tímové foto poradka. Čak ale tímové foto bude v tričku, či? Čo s tým tričkom? Bude z toho čo? Ozaj, zabudol som, no. Tričko, no. Dostaneš aj tričko, Sabi. Aby si vedel. Espania tu. Samozrejme, trička sú hotové. Trička sú hotové, dneska mi to bolo voľané, takže... Škoda, všetci, ktorí neišli, môžu lutovať. Mohli mať pekné tričko. Teraz to hovoríš tak vyčítavo, že... Všetci, čo si nešli, môžete lutovať, ale však... No, je to tak, nie? Žrebovali sme len jedného. No dobre. Ale mohli si to aj zaplatiť niektorí zase. A už nemôžu? A môžu, ale vidíte, ešte môžu, no, ešte by sme možno jednu motorku, dve. No, tak do konca víkendu máte ale, možnosť sa... No ale však hocikto, keď si rozumieť. Spomenie do Valencie, že chce ísť, ešte, že keď tam, tak tam vieme ešte prenajať motorku, vieš, že keď ešte niekto dojde a rozmyslí si to na poslednú chvíľku, že niekto taký fanatik, tak môže. OK. Mal som jedného takého chalana, ktorý mi napísal na Instagrame, že on by chcel dojsť takto na vlastné náklady, pokiaľ by nevyhral on. A že by si zapožičal motorku a sa previezol. Takže ak náhodou niekto z vás rozmýšľa podobne a rád by sa previezol niekde počas toho tripu, ktorý no, bude jasné, Almeria, Andalúzia, Valencia, áno, ak áno, si to dobre pamätám, tak kľudne môže sa s tebou skontaktovať alebo s Italjetom alebo s kýmkoľvek z nás a už to nejako doriešime. Takže na dnes všetko. Myslím si, že už zbytočne by sme to naďalej naťahovali. Endefine vege, to hovorím. Ďakujem vám, držte sa, vidíme sa. Adios amigos. Hasta la vista, baby.